Uplynulý víkend sa v Spišskej Novej Vsi uskutočnili majstrovstvá Slovenska v plávaní starších žiakov v krátkom bazéne. Preteky organizačne zabezpečil plavecký klub ŠK Iglovia. Majstrovstvá Slovenska sa organizujú dvakrát ročne, zimné a letné majstrovstvá Slovenska, takže teraz máme zimné majstrovstvá Slovenska starších žiakov. Chlapci kategória 3 až 14 roční a dievčatá 12-13 ročné. Preteka 250 pretekárov z 50 klubov Slovenska. Jedno z vrcholných koncoročných podujatí Slovenskej plaveckej federácie ponúklo od piatka do nedele množstvo skvelých súbojov a nových rekordov. Spišsko-novoveské plávanie reprezentovali Samko Havaš, Alexander Vaľo, Luka Potočník a Jakub Stanko, všetci z plaveckého klubu ŠK Iglovia. Máme tu 4 chlapcov a darí sa im zatiaľ, teda odplávali jednu disciplínu, 100 motýlik. Darilo sa im veľmi dobre, posunuli si svoje osobné časy. Tak za seba som spokojný, zlepšil som si aj čas. Takže o 3 sekundy. 100 metrov moty mám práve za sebou, zlepšil som si o 2 sekundy, podľa mňa celkom dobre, som so sebou spokojný. Máš šancu, možno aj umiestnenie? No, nerobím si veľké nadeje, ale tak, keď potrenujem tak 2-3 roky, no tak dúfam, že hej. Nie len osobné, ale i 2 slovenské rekordy v kategórii 14-ročných prekonal z klubu ŠK Iglovia talentovaný Jakub Stanko. V disciplíne 100 metrov prsia prekonal slovenský rekord o 1 sekundu. Taktiež prekonal doterajší čas na 50 metrov prsia, avšak táto disciplína sa v tejto kategórii nezaznamenáva. Okrem zlatej medaily za 100 metrov prsia si Jakub Stanko z majstrovstiev Slovenska odniesol aj striebornú medailu za 200 metrov prsia. Delegátka Slovenskej plaveckej federácie je rada, že organizované plávanie na Slovensku sa po 2 rokoch pandémie vracia do normálu. Ako deti, tak myslím si, že je to takisto ako v iných športoch. Nám detičky odišli niektoré a máme čo dobiehať, tú 2-ročnú pauzu, aby sme nejak to povzdvihli ďalej, aby tie deti mohli ďalej pokračovať. Myslím si, že veľa detí sa aj teší, že môžu pokračovať, tak sme rádi, že sa to dá.